Ale veď ty si nás nerozosmiel. Akože, veď ste sa všetci smiali, máme to na kamere. No lebo si tak kázal. Jaže! Aj no, nechajme to. Ale veď ty si ho normálne urazil. Len som si trošku ako zažartoval na jeho adresu. Naozaj. A čo vy dve? Vy ako ste sa prišli tu ako do mňa obuť, alebo mi nadávať, alebo o čo ide? A chutilo? Chutilo. Chutilo. Tak moment. A napríklad vy dve. Vy si zo mňa akože nikdy neuťahujete. No ale tak čakajte, nie? Čakajte! Aj babi, no tak. Čakajte. Niečo má ten pán v rukách, ale celkom neviem pochopiť čo. Je celkom možné, že má v rukách kráľovskú korunu, no tak by sme sa po ňu mohli aj načiahnuť. Dobre, veľmi dobrý smiech. Ešte hi. Dobre, Mimasi, na rade, zasmej sa. Nie, precítenejšie. Uži si ten smiech. Nie, precítenejšie. Uži si ten smiech. Ha, hi. Ha, hi. Raz, dva, čieť. Perfektné. Perfektné. A teraz do tretice ešte viac. Ale nevzdialuj sa a tak. Milí priatelia, v tomto okamihu vám chcem ukázať jedného nádherného muža. Je tu priamo nado mnou. Tak nejak drží tu pesť. Je to vlastne moje vyobrazenie, keďže tu pána Karafu som Petrom Mihočom, ktorý býva tu v tejto budove, tak sme vlastne hrali hru, kde som hral tohto Karafu. Hra sa volala Krvavý trón a napísal ju nebohý pán Solovič. Na nové otvorila ústa, urobila sa. My sme sa teraz rozhodli, že skúsime niečo naozaj veľmi nebezpečné. Neviem, či teda, ale podstúpime to riziko. Ja by som vlastne súhlasil, aby sme teraz experimentálne pustili do čriepkov trochu toho humoru. Ale len trochu, v malých dávkach, prosím. Hej. Počúvaj, Zuzi, no ale čo ak sa nakoniec nebudú smiať tie naše decká? Mám nápad. Keď potrebujete instantný humor, čo použijete? No predsa vtipy. A viem, že je to nebezpečné. A čo mám robiť? Tlačia na mňa. Chcú humor. Dobre, ideme na to. Keby niečo, tak s tým nič nemám. Marek drží moju zmrzlinu. To je vtip. Misionár ide po pušti a stretne leva. Chytí ho lev. A hovorí. Ten misionár hovorí. A ten misionár hovorí. Bože, daj tomu levovi zbožnú myšlienku. Ten lev hovorí. Ten lev si kňakne. Pane, ďakujem za toto jedlo. Prosím ťa, povedz nám tvoj vtip.
Učiteľka učí náboženstvo. Pýta sa deti, kto chce ísť do neba. Všetci sa prihlásili okrem jedného. Učiteľka sa pýta toho jedného, prečo nechceš ísť do neba. Hovorí, mama povedala, že má byť od 3:00 doma. O tretej, aby ste boli doma. Chlap sa modlí v kostole a hovorí, Bože, mám rád svoju svokru, ale ak ju máš radšej, tak si ju zober. No, vidíte, ešte nie je vydatá a už... Do rodiny pribudli trojčata. Chlapček sa pýta ocka. Pán Boh nám poslal Je to 3 deti na trvalo, alebo si máme vybrať. Žena sa pýta manžela, môžem ísť na príjmanie, keď som sa obdivovala v zrkadle, aká som krásna. Muž hovorí, môžeš, to nie je hriech. to nie je hriech, bol to omyl. Že vlastne do tretice poviem 5. vtip. Ide svätý František s bratmi po ceste a strašne páli slnko. Tak ako dneska páli slnko. A on hovorí František, že ďakujem ti Bože za to, že je teplo a nie je zima. Na druhý deň zase idú po ceste a začne strašne pršať. A František hovorí, že ďakujem ti Bože za to, že prší, lebo nebude sucho. No a na tretí deň idú a ako tak kráčajú, tak svätému Františkovi sa vyšpiní vtáčik priamo na hlavu. A bratia čakajú, že čo ten František povie. No a František na to odpovedá, že ďakujem ti Bože, že kravy nelietajú. Ja som musel na chvíľu vyjsť von, pretože tam sa to už nedalo vydržať. Keď sú dobré vtipy, tak to človeka až normálne bolí brucho. Jediná vec, čo ma na tom trápi, že odteraz budeme potrebovať ale tisícky vtipov do ďalších tisícov čriepkov. Lebo táto zásoba, no tak tá sa rýchlo míňa. Počkať, ale moje decká, oni normálne odchádzajú. Taký smutný. No ale prečo? Ja nechápem. No tak. Decka, počkajte. Zažartovali sme a dosť. Zase do normálneho života. Starosti. Chápeš to? Aj tak to nechaj ho. Aj tak to nechápe. Nič, nechaj tak. Ľudia, poďte.
Kľudne chodte, je to živé.